Máš doma vášnivého kuchára alebo kuchárku? Chce ti tvoja ratolesť vo všetkom pomáhať alebo to zvládnuť úplne sama? Baví vás spoločne tvoriť a chcete svoj spoločný čas využiť na maximum? Kuchynské dobrodružstva je unikátna detská kuchárka pre malých aj veľkých dobrodruhov, plná opory, nápadov, hravosti a spolupráce. Naša kniha ti sprostredkuje príležitosť zažívať v kuchyni pestrý svet chutí a zážitkov a vychutnať si aj kvalitné, vyvážené a lahodné jedlo v pozitívnej a láskavej atmosfére. Nechýba ani rozprávka plná humoru, pochopenia a povzbudenia, lebo vieme, že s deťmi to je jazda a obdobia spolupráce striedajú aj obdobia neistoty. Ak máš doma nejedáka alebo detektívku, ktorá si každý pokrm prezrie niekoľkokrát, táto kniha ti pomôže vybudovať dôveru nielen v jedlo, ale aj v seba. Pridaj sa k nám a buduj s nami generáciu, ktorú jedlo baví. Sme Lucia, Maťa a Peťa a stojíme za knihou Kuchynské dobrodružstvá. Výnimočnej detskej kuchárky pre najmenších, ktorá je plná lahodných receptov, nutritypov a veselej rozprávky, ktorá deti sprevádza neistotami spojených s jedlom. Podpor vydanie tejto veselej detskej kuchárky, ktorá vytvára zázemie nielen mamičkám na materskej, ale aj rodičom so škôlkármi spôsobom, ktorý nám na trhu chýbal. Stan sa aj ty kulinárskym dobrodruhom a oslav s nami víťazstvá a objavy našich najmenších.